Backlidy sú nezamieniteľnou súčasťou našej rybárskej výbavy, či už ideme loviť na veľké vodné plochy alebo na prechytávané jazera a podobne. Potrebujeme potopiť ten náš silón, aby ho nevideli ryby, ani rybári a hlavne ani vrtule lodi, ktoré sa často premávajú pár metrov pred vami. Preto som rád, že firma Giants Fishing zaradila do svojej ponuky krásne, premakané a špičkové backlidy, ktoré sa budú vyrábať v troch prevedeniach: 113 gramov, 85 gramov a 56 gramov. 113 a 85 kľudne na veľké vodné plochy a malé 56 gramové môžete použiť pri nahadzovaní, chytaní na menších jazerách, kde chytáte s ľahšími olovami, ale potrebujete len pritopiť ten silón a zároveň nepotiahnuť vašu montáž. Preto tieto drobné 56 gramové sú ideálne na tento spôsob lovu. Majú hrubú, pevnú, kvalitnú vlastne anti-tangle zarážku, ktorá kryje váš uzlík a chráni pred raťou šnúrky. Perfektný mechanizmus, ktorý dobre sa zapína a rovnako dobre len pri jemnom cuknutí sa vypína. A na tomto držiaku vášho backlidu máte vlastne 3 dierky, stredná diera na upevnenie pod signalizátor a v prípade, že používate stabilizačné uši, využijete 2 diery po bokoch, kde sa vám pekne zastrčia a môžete ich mať zasunuté takto krásne pod signalizátormi. Je to výborná vec, nepadá vám to po zemi, neváľa sa, nemusíte tomu hľadať miesto, viete si tú šnúrku skrátiť na požadovanú dĺžku a vyzerá to perfektne. Tož novinka v ponuke Giants Fishing, tieto krásne backlidy, a ak bude veľký záujem, siahneme aj po ťažších gramážach. Majte sa krásne, nech sa vám darí, ahoj.